More Shark, Mornado, Sharknado. Tento film je neskutočný klenot, ak si niekedy videl Jaws, ak si niekedy videl akýkoľvek iný film, zabudni na to, pozri si tento film. Ak si ho nevidel, ja. OK. Je veľa vecí, čo chcem povedať o tomto filme, je tam veľa záberov, ktoré mi nedávajú zmysel. Režia bola... Ale poďme na to. To, že tento film mal budget neskutočné $2 milióny a vyzerá tak, ako vyzerá, tak to ma ako dostalo. V prvých minútach vidíme záber z kajuty z lodí, kde sa dvaja biznismeni bavia o peniazoch, biznis, rozumieš ma? Business. Zrazu to začne s kajutou hádzať ako na horskej dráhe, vidíme žraloky okolo lode, vidíme búrku, čo akože nie je nič nezvyčajné, to by som akože aj čakal na mori asi. Ale mám tu jednu vec, ktorá začína tu, ťahne sa celým filmom a to je ten, že všimnime si svetlo vo vnútri kajuty, tu, a všimnime si svetlo vonku, tu. Toto je záber nie hodinu a hodinu a pol, 2 hodiny, 3 hodiny, 17 hodín vzdialený od seba, toto je záber vzdialený od seba niekoľko pár sekúnd. Ako veľmi lenivý musíš byť, aby si nedal záležať na tom, ako bude svetlo vyzerať v dvoch rôznych záberoch vzdialených od seba pár sekúnd. To, že vonku prší ako skrhlý a doktor Chong je orosený ako plesnička, tak to je vrchol. Kapitán lode strieľa pána Chonga do nohy, takže žralok z vody vycíti krv na lodi a stiahne ho so sebou do hlbín. Pápa, Chong. Jeden zo žralokov vyskočí z vody, hitne kapitána, ktorý padne do vody a spolu s príchodom dramatickej hudby sa on, žraloky, loď, všetko okolo, voda sa vznáša do vzduchu a ocitá sa vo víre tornáda. Pane Bože! V nasledujúcej scéne vidíme pláž, slniečko, hudba, dobrý život mužov, ženy, surferov, surferky, žralokov. V tejto scéne sa ako tak zoznamujeme s hlavnými postavami. Je tu Finn, hlavná postava, akože Finn, akože plutva, chápete? Potom je tu toto dievča a tento frajer je George. Toto je najlepšia postava z filmu. Dobre, je to trochu úchyl, ale je to najlepšia postava z filmu. Trochu vtipný, trochu tamto, trochu hento. Dúfam, že vydrží do konca filmu. Zoznamujeme sa s protagonistami, okrem toho sa tu nič veľmi nedeje. Zo slnečného dňa sa v zápätí stáva masaker, kde žraloky útočia na ľudí, ľuďom chýbajú nohy, ruky, mozgy. Presúvame sa do baru, kde sú rozhovory o tom, ako všetko to bolo nebezpečné, ako sa toto mohlo stáť a ako mohli ich varovať dopredu, pričom ich varovali dopredu, ale ako chceš varovať niekoho, kto je na pláži a pravdepodobne nemá telefón. Ja nechápem akože logiku medzi týmto, že niečo ide v telke a ty automaticky dokážeš dať vedieť ľuďom, ktorí stoja na pláži a majú úplne ide v telke. Nechápem. Takže varované to bolo, bohužiaľ. Po tomto útoku sa rozprávajú ľudia v bare nezmyselne a nikoho v tom bare to očividne netankuje. Je im to úplne jedno, že 20 metrov od nich sa práve ľudia stali digitálnymi, takže bez ručičiek. Spomíname si na scénu kajuta, svetlo vonku, pozrite sa, ako to vyzerá tu. Bar, vzadu v odraze, v obrazoch vidíme svetlo, ktoré je evidentne ide cez okno dnu. Pozrite sa na tento záber. Ako? Zrazu do baru vletí žralok cez okno. Celá táto scéna je o tom, ako búrka útočí, žraloky útočia a žiadne tornádo tam není. Kvôli búrke sa otrhne ruské kolo. Prečo ruské kolo je z Ruska? Ktoré sa začne kotúľať po mole, cez mesto a prosím pekne, toto ruské kolo zabije viac ľudí ako žraloky. Takže keby sme si to mali spočítať, tak ruské kolo 1, žraloky 0. Tento čávo, George, má proste stoličku. Pozri sa na ňo. Má proste barovú stoličku proti žralokom. Nejako to hlavní protagonisti prežijú a presúvame sa do scény 4, kde sú v aute. Mesto je zaplavené, nikto nič nevysvetlil, asi strašne silno pršalo, ja neviem, netuším, odkiaľ sa vzala tá voda. Není možné, aby sa za niekoľko hodín takto zaplavilo mesto, tie auta plávajú. Finn spolu s ostatnými účastníkmi zájazdu sa teda v aute vydajú prieč mestom, nikto nevie kam
Až potom neskôr povedia kam, ale zatiaľ nikto nevie kam, je to záhada a počúvajte, aká hudba im hrá. Táto hudba tam hrá. Toto nie je hudba, ktorá má vystihovať katastrofu. Pardon. Zastavia sa pri nejakom moste, kde sú záplavy a George bere svoju stoličku a ide zachraňovať ľudí. Ja dúfam, že tento človek vydrží do konca celé. OK, tak nič. Nikto sa nesere, že George zomrel. Mňa to trápi, ich to netrápi. Ani neplakali. Oni povedali, že a išli ďalej. Teraz sa posúvame v deji a už vieme, kam 15 minút išli autom cez jedno mesto. Moja priateľka býva vo veľkom meste, viem ako to je, 15 minút vôbec není dlho. Minule som išiel 5 km 20 minút, pretože mesto. Finn ide zachrániť svoju dceru do domu na Beverly Hills. Povedzme. Je to proste na kopci. Je to proste veľmi vysoko na kopci. Zapamätajme si to. 15 minút autom išli do domu Finnovej bývalej ženy, aby odtiaľ zachránil svoju dceru, ale tomu však nechce dovoliť jej nový stepdaddy. Meno nie je podstatné, lebo za chvíľu bude step alive, takže poďme ďalej. Tento je nový stepdaddy hlási, že žiadna hrozba im nehrozí, však tu na kopci, žiadna záplava. Ale to ešte nevedel, že žralok za pár sekúnd skočí dnu a voda je úplne všade, aj keď pred 7 minútami, keď prišli, prijazdovka vyzerala takto. Finn spolu s rodinkou úžasných sa chystajú na záchrannú akciu. Deti sa zasekli v školskom autobuse spolu so šoférom, ale keď sa pozriem na to, ako tento človek vyzerá, tak žraloky sú najmenší problém, pretože pán je evidentne pedofil. Alebo The Taskmaster a neviem, čo je horšie úprimne. Finn samozrejme všetkých zachráni aj s Duergarom, takže nie až tak šťastný koniec. Vesmír sa vráti do rovnováhy, pretože boh hracích kociek je nahnevaný a zhodí na pána šoféra strechu domu. Asi. Neviem, nie som strechológ. Sme v polovici filmu a konečne vidíme tornáda. Veľmi zlé, graficky spracované, tancujúce tornáda. Ale sú 3. Tam to veľmi rýchlo preskáčeme, lebo okrem žraloka v aute sa tu nič podstatné nedie. Akože zrazu musí zastaviť auto, vyskakať z neho, pretože vybuchne. To auto proste vybuchne, bez kontextu. Naše postavy sa zastavia na rýchly nákup pre apokalypsov, rozumiete, banány, tvarohy, proteíny, aby sme mali silu na nasledujúce 2 hodiny. A toto vám tu nechám celé, pretože každý jeden z nás má v okolí takéhoto človeka, ktorý keď začne niečo hovoriť, ani ho nechceš prerušiť, iba chceš odísť z konverzácie. Takže si to vychutnajte. This isn't the end of the world. Gods, they're not angry with us. The aliens aren't coming down. It's the government. Yeah. With a big capital G. They're behind everything. They know what we buy, they know what we eat, where we go to the bathroom. Hurry, hurry! They know what kind of cheese I like. Pepper jack. And the weather, too. I gotta hand it to them, though. Sharks. I never saw that coming. Yeah. Weather satellites are currently tracking. Videli sme 3 tornáda, to znamená, že hrozba je zažehnaná a odteraz môže byť krásne, slnečno, nádherný deň, ani náznak po žralokoch alebo smrti alebo nejakej nástrahy. Presne takto chcem, aby vyzeral film, ktorý sa volá Sharknado. Hodina filmu, dej sa čo dej, máme tu prvé nemilosrdné, hladné tornádo plné žralokov a to znamená v preklade, že sa blížime do finále. Rodinka úžasných sa ocitne v hangári, pretože idú zachrániť Finnovho syna Meta. Jednu z Metových kolegyň, asi neviem, či sú to kolegovia, jednu z Metových kolegyň vytrhne tornádo cez okno. A my vieme, že toto je naozaj umelecké dielo, keď ľudia kričia názov filmu. Toto tornádo je také silné, že sa doslova hrá s lietadlami zaparkovanými na drahe, ale zabudli sme na to, že Finn má silu dovtedy nevydanú a všetkých ľudí ochráni týmto kusom plechu, ktorý vyzerá ako vlnky. Počasie sa konečne unormálni, Finn odhodí keksík a idú sa pozrieť na škody, ktoré tornádo napáchalo. Sú obrovské, ale oni sa predsa musia dostať preč odtiaľ. Ako? Veď všetky lietadlá sa doslova roztrieštili vo víre tornáda. BUM! Tento vrtuľník je z Vibránia. Píše sa o tom v knihe. Scéna 8. Výzbroj, veci, bomby a tak ďalej. Dobre? Poďme na to. Už sa blížime do finále, už to vydrž. Vyrábajú bomby, vyrábajú si rôzne zbrane, berú kladivá, motorové píly a pripravujú sa na endgame, ktorý je akože silný. Nova a Matt sadajú spolu do vrtuľníku a letia nebojacne vstrieč tornádu. Keď sú už vo vzduchu, tak sa kamera presúva na Finna
a Finn dostal evidentne mŕtvicu mid-air, lebo začal strieľať do tornáda. Strebaj to. V akom vesmíre ti toto príde ako dobrý nápad? Táto slečna má pravdepodobne zlú farbu vlasov, pretože vo víre tornáda v strede všetkého diania povie toto. Hovoril som, že vyrábajú bomby, ale nepovedal som účel. Účel je ten, že tieto bomby zoberú so sebou do vrtuľníku, vyhodia ich z vrtuľníku priamo do tornáda, ktoré potom vybuchnú a rozpustia tieto tornáda. Toto nemôže Od tohto momentu je to proste strašne zle CGI, lietajú to žraloky hen tam, tu, z hora dole, z dola hore. 2 tornáda sa podarilo zahnať akýmsi zázrakom jednou bombou vyhodenou z vrtuľníku. Pri útoku na posledné 3. tornádo sa jeden žralok prichytí na spodnú časť vrtuľníku, na tú nohu, neviem ako sa to volá. Nova sa ho snaží zotriasť a pri tomto náročnom úkone vypadne a potom padne do úst iného žraloka. Tento žralok, ktorý bol prikusnutý na spodnú časť vrtuľníka, nejakým zázrakom poškodí celý vrtuľník, takže Matt musí pristáť. To znamená, v preklade, 3. najväčšie tornádo je stále v hre. Ale máme Finna. Finn je tu, dámy a páni, ničoho sa nebojte, zachovajte paniku, Finn je tu. Finn teda sadne do auta, vyzbrojeného bombami. Normálne si to odšoferuje pár metrov od tornáda, pretože toto auto má pneumatiky vybavené gravitačnou hmotou zo slnka, to bolo tiež v knihe. Naštartuje bombu, urobí toto. Shoutout Explo. Nitro už nesmie chýbať. Vyskočí z auta, auto sa rozbehne smerom na tornádo a BOOM! No more sharks, no more nado. Geniálny záber. Všade lietajú kusy žralokov, takže hrozba je zažehnaná. Alebo? Pri tom, ako padajú žraloky, jeden je stále nažive a rúti sa priamo na Finnovú dceru. To však nie je žiaden problém, pretože Finn má práve v ruke motorovú pilu a teda odsotí Klaudiu, naštartuje motorovku a žralokovi skočí priamo do úst. Túto vetu nikdy nikto nepovedal nahlas. Finn prereže žralokovi brucho, vytiahne odtiaľ Novu, ktorá padla žralokovi do úst, keď vypadla z vrtuľníku. Neexistuje. Nova je samozrejme živá a zdravá, pretože takto to funguje v žraločom žalúdku. A ja už nemôžem. Koniec dobrý, všetko dobré, alebo ako sa to hovorí, toto nebolo dobré, ani trochu. Ja som si samozrejme užil tento film, pretože to je tak zlé a že je to dobré. Ďakujem tým, čo to pozerali až sem, veľmi si to vážim. Ja som pri písaní tohto scenáru prišiel o zdravý rozum, musel som si tento film pozrieť 3-krát, to je o 3-krát viac, ako ľudský mozog dokáže prijať. Budem veľmi rád, ak ma podporíte shareom, komentom, subscribeom a lajkom a my sa vidíme, dúfam, pri ďalšom videu.